V posledných týždňoch zažil kryptotrh najprudšiu volatilitu za takmer 5 rokov. Index strachu a chamtivosti sa prepadol na hodnotu 9. Extrémnu úroveň, ako sme nevideli od krachu počas covidu v roku 2020. Bitcoin sa priebehu pár dní prepadol pod 81 000 amerických dolárov. Celý trh je presiaknutý napätím, úzkosťou a dokonca panikou. Všetci si kladú tú istú otázku. Je toto naozaj medvedí trh? Dnes ti vysvetlím, či sme oficiálne vstúpili do medvedieho trhu alebo nie. A ako môžeme v tomto trhovom kontexte profitovať. Skôr než budeme posudzovať, či trh vstúpil do medvedej fázy, musíme pochopiť to, čo medvedí trh v skutočnosti znamená. Nejde len o pokles cien. Medvedí trh vzniká vtedy, keď ceny klesnú o viac než 20% zo svojich vrcholov a, čo je kľúčové, keď táto slabosť pretrváva a trh sa nedokáže zotaviť. Z technického hľadiska je najvýpovednejším signálom prepad ceny pod 200-dňový jednoduchý klzavý priemer, tzv. SMA. Pri Bitcoine sa táto línia už dlho považuje za životnú líniu bičieho trhu. Keď do ňu prídeme, trhová štruktúra spravidla prechádza trendovým oslabovaním. Zároveň, ak RSI ostáva dlhší čas pod hodnotou 30, naznačuje to, že trhové momentum sa presunulo zo silného do slabého. Sentiment sa tiež stáva jednotne pesimistickým, pričom index strachu pretrváva v zóne extreme fear, tzv. Extrémny strach. Inými slovami, medvedí trh sa neobjaví zo dňa na deň, je to obrat trendu, na ktorý upozorňuje sled štrukturálnych signálov. Ale predtým, ako vyvodíme záver, pozrieme sa na súčasnú situáciu Bitcoinu a kryptotrhu. Bitcoin sa nám prepadol od začiatku novembra a prerazil SMA 200. Môžeme to vidieť presne tuto. Presne sa nám to prepadlo 3. novembra, kde sme videli tento pad na 98 000. Samozrejme, neskôr sme videli krátky retest, ale už sa nám to nevrátilo na túto úroveň a prepadli sme sa pod 81 000 amerických dolárov, ako je vidieť v tomto grafe. Objemy klesajú a strach je extrémny. Čo ale môžeme očakávať? Ak by sme mali byť v bull markete, tak by sme museli ísť na túto úroveň 95 až 96 000, udržať sa tam a potom by sme mohli znova hore. Ale čo ja reálne očakávam a čo mi príde ako reálnejší scenár? Reálne očakávam malý leg up 91,5 tisíca, kde máme celkom slušné volume. Tuto čakám veľký zápas a odtiaľ to by sme mohli klesnúť na 74 000 amerických dolárov, čiže máte to tu zvýraznené zelenou líniou. A vlastne tu je aj celý ten obchod. Na modrej línii 91,5 máme vstup, stop loss je 92 826 a tuto máte risk reward ratio, čo mi vychádza 12,9, takže ak riskujete na obchod $100, môžete získať 1290 amerických dolárov. Ak sa dostaneme na toto pásmo, tak bude veľmi zaujímavé ho sledovať a treba ho potom sledovať. Ak sa udržíme v tomto pásme, tak pravdepodobne pôjdeme vyššie a reálne sme stále v bull markete. Takže Bitcoin sme mali a teraz sa poďme pozrieť na Ethereum. Také Ethereum nám rozpráva úplne podobný príbeh. Môžeme vidieť, že sme spadli z približne 3,5 tisíca alebo $3600, sme spadli na 2600, kde máme VIK a reálne to je skoro 30% strata z tejto úrovne, čo je takisto masakér. A v podstate Ethereum len kopíruje príbeh, čo sa deje na Bitcoine. Medzi tým inštitúcie spravili akumuláciu, pravdepodobne pôjdeme o niečo malo vyššie, ale potom znova podľa mňa klesneme, keďže ako ste videli moju analýzu Bitcoinu, predpokladám, by sme mali klesnúť pod 75 000 v blízkej dobe. A teraz sa pozrieme na Total 3 alebo tzv. Total 3 po anglicky, čo nám znamená kryptotrh bez Bitcoinu a Etherea. Vysvetlím vám v rýchlosti, ako si to môžete pridať na svoje TradingView, takže tuto klikneme plus a napíšete Total 3. A presne iba kliknete na toto a automaticky sa nám to pridá do vašeho watchlistu. Teraz sa pozrieme na Total 3, čo nám znamená market cap bez Bitcoinu a Etherea. Keď sa na toto pozrieme, tak ani altcoiny nie sú šetrené, keďže nám padá celý trh, keďže Bitcoin, keď padá Bitcoin, tak logicky padajú nám aj altcoiny. Čo by sme mohli očakávať, ak by prišla nejaká otočka? Ak by sme sa vedeli vrátiť k tejto úrovni a udržať sa na tejto úrovni, tak pravdepodobne altcoinová korekcia skončila.
ale úprimne si nemyslím, že toto je ten pravý scenár. Ako som vravel na Bitcoine, pravdepodobne pôjdeme ešte nižšie. Toto je dôležitý moment. Ak trh získa späť tieto kľúčové úrovne, ktoré som zmienil predtým, korekcia môže byť u konca. Ak nie, pravdepodobnosť hlbšej medvedej fázy rastie. Keď zosumarizujeme všetky tieto signály, vidíme dve protichodné sily, ktoré ťahajú proti sebe. Na jednej strane vidíme typické črty medvedieho trhu. Prelomenú kľúčovú podporu, prerazenú 200-dňovú líniu, odlivy z ETF, kolektívne slabnutie altcoinov a extrémnu paniku. Toto sú prejavy tlaku medvedieho trhu. Na druhej strane masívna akumulácia dlhodobými držiteľmi. Inštitucionálne zaujímanie pozícií na minimách a stabilný dlhodobý on-chain kapitál, to sú signály, ktoré sa zvyčajne objavujú na konci medvedieho trhu alebo počas hlbokej korekcie. Aktuálny trh teda vyzerá ako predvečer medvedieho trhu, no zároveň nesie silné znaky korekcie. Na základe aktuálnych DAX sa prikladám k tomuto záveru. Ide skôr o hlbokú korekciu na hrane medvedieho trhu, než o potvrdený dlhodobý medvedí trh. Kľúč spočíva v jednej konkrétnej úrovni. Dokáže Bitcoin získať späť 95 až 97 tisíc? Ak nie, tak pravdepodobne klesneme pod 75 tisíc. Ak áno, táto fáza je prudkou korekciou. V tomto prostredí vysokej volatility je pre investora najdôležitejšie nie je predikcia, ale prežitie. V prvom rade kontroluj veľkosť pozície a zniž páku, pretože trh je v štádiu emočného extrému a volatilita môže ľahko prekročiť tvoje nastavenie stop loss. Po druhé, sleduj zmeny v kľúčovom obchodnom objeme. Každý obrad musí byť sprevádzaný obnovou objemu, inak ide len o slabý odraz. Po tretie, neponáhľaj sa s nákupom dipu. Nie je neskoro vstúpiť na trh až vtedy, keď index strachu, tzv. Fear and Greed, stúpne. Bitcoin sa stabilizuje v kľúčovej zóne a on-chain kapitál začne opäť prúdiť. To je na dnes všetko. Ak chceš vidieť analýzy a diskutovať o tom každý deň, pripoj sa do môjho Telegramu. Naskenuj QR kód alebo klikni na prvý odkaz v popise a pridaj sa. Vidíme sa tam. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neušiel žiadny nový obsah a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Vidíme sa na budúce.